No, takže, koľko máme stupňov? 3 stupne? Rukavice si daj, aj snehule. Ale ja tam neskočím potom pre vás. Počujete? To je kokot. Peter, nechoď moc ďaleko. To sa ani nedá vydržať. To musí ho tak v vode, čak to tu tam ani nejdeme, to sa... Peter, tak si zaplávaj. Si zapláva trošku. Jebe. Ja som to nemohol mať vydržať ani nohy. A ten sa s tým nesral. Čo robíš si posratý? Že mi to tam zamočí. Otvoril si dvere a zobral z vrchu. No, prvé pocity. Hej. Orgazmus. Nájdeš si ho ešte? Čo? Nájdeš si ho. Čo ti jebe? Našiel si ho? Skoro nie. Ja sa možno že nejistý. Ale vonku mi je teplejšie. Hej? Je mi zima, to aby som sa našiel. Ja tam vystrem. Dávaj, poď. Sa musíš rýchlo maknúť. Jebni šipendu. Viem, čo ty neviem, to je ináč dobre. Jebni sa tam. Celý sa teraz hoze. Zaplávajte. To sú blázni. To je cool. Jaký je červený, plakatý, pozri sa na ňo. Tie flaky. Ja Peter už na pôde, aké by sa zle. Dobre, ja sa idem už dohne, vedia? Ale aj tak som neveril, že tam pôjdete. No, o Peterovi to som vedel, že pôjde, ale Román... Román sa nezaplával. Oj. Kde sa tam teraz ja prastík? Šimeký. Čo za to? To sa nedá popísať. To sa nedá popísať. Ja cítim všade také mravce. Ja. Tomu sa vraví šok, nie? Ide nás prkať. Ale ty si tam bol 3 razy, aj 2 raz. Potom len musíš dobehnúť. Ideme sa predbiehať. Romanovi ani zima nevyhreská koža. Roman je ako labuť v tukom obalený. Dobre, Joši. Dobrý ste. Vypni to chytro.